hogy vért a riplókát? Kemenveres. Kicsikány, üld is. Voilà. Toto si mi chcel ukázať. Čo ti vaši povedali, že sa máš po maturách odsťahovať a nájsť si pod nájom? Páči sa ti? Čo ja viem. Ten lampión bude hrať aj koledy? Bude hrať, čo len chceš. Toto ja neviem, že či úplne chcem. Čo je, Lea? Nemal si byť v sále? Nie, všetko krásne stíhame, neboj sa. Pozri, ja viem, že vy všetky si myslíte, že toto je strašne sexy, ale v istom bode už to prestáva byť sexy, OK? Môžeme? Lea, mňa toto fakt nebere. Takéto drahoty si mohla robiť ako panna, a nie teraz. Počkaj, ty nie si ešte. Ty kokos. To fakt? Ja potrebujem iba čas. Tam sú dvere. Čau.